Hovoria mu Nao, je vysoký 58 cm, dokáže zdvorilo pozdraviť, pustí si vlastnú hudbu, na ktorú vám zatancuje, mobilným telefónom sa s ním dokážete spojiť na ktoromkoľvek mieste sveta. Do domácnosti si ho však tak skoro nekúpite. Stojí totiž 10 000 eur. Francúzska spoločnosť doteraz vyrobila 200 takýchto robotov, ktoré sa dostali ako pracovný materiál na univerzity po celom svete. Na Slovensku je poprvýkrát. Vie čítať deťom večernú rozprávku s príjemným akcentom, dokáže si zapamätať stranu, kde skončil a na druhý deň pokračuje presne na tej strane. Vývoj a výroba humanoida Na trvala francúzskym vedcom 4 roky. Má 2 infračervené kamery a dokáže vnímať aj zemskú príťažlivosť. So starou mamou sa dokážete rozprávať cez technológiu Skype. Robot sa naloguje cez váš mobil a vy jednoducho rozprávate a vidíte svojich blízkych tisíce kilometrov vzdialených. Na Technickej univerzite v Košiciach bude slúžiť ako pracovná pomôcka v Centre pre inteligentné technológie. Pôjde o to, aby študenti sa s ním v úvodzovkách hrali, ale to hranie by malo zvyšovať ich znalosti v oblasti programovania. Obavu o to, že roboty raz nahradia človeka, mať zatiaľ nemusíme.